Je piatok 17. mája a dnes sú pripravené aktuálne správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes zúčastnil pri začiatku výstavby časti diaľnice Prelina-Požega v dĺžke takmer 31 km na koridore 11. Vykonávateľom je čínska spoločnosť výstavby komunikácií CCCC a lehota na zakončenie práce 36 mesiacov. Hodnota práce je 450 miliónov eur. Časť diaľnice Prelina-Požega je pokračovaním projektu výstavby diaľnice Belehrad Južný Jadran v dĺžke 258 km. Takmer tretinu trasy na budúcej diaľnici budú tvoriť 3 tunely, 35 mostov, 11 nadjazdov a 3 dopravné uzly. Pokrajinská vláda udelila dnes predstaviteľom všetkých 45 lokálnych samospráv v autonómnej pokrajine Vojvodina 182 miliónov dinárov, ktoré sú určené na zabezpečenie dopravy pre 20 819 študentov stredných škôl. Na tento účel bolo Starej Pazove pridelených 6 miliónov dinárov. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič vyhlásil, že toto je významný program, ktorý pokrajinská vláda realizuje, lebo týmto spôsobom podľa neho dávajú rodičom a žiakom najavo podporu. Tiež pripomenul, že sa z pokrajinskej vlády vyčlenili nemalé prostriedky na obnovu a modernizáciu objektov vzdelávacích inštitúcií. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistota v priebehu mája realizuje akciu odvozu veľkého rozmerného odpadu z domácnosti. V sobotu 18. mája pracovníci spomenutého podniku budú tento druh odpadu odvážať zo Starej Pazovy a Golubiniec. Vedenie podniku Čistota upozorňuje občanov, že pod rozmerným veľkým odpadom sa rozumie starý nábytok, menšie je väčšie spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne. Nepatrí tu stavebný materiál a kamenie. Rovnaká akcia sa bude konať aj o týždeň 25. mája, a to v Starých a Nových Bánovciach a Bánovciach Dunaj. Dnešným dňom sa v Starej Pazove otvára 56. ročník Festivalu ochotníckych divadelných súborov Vojvodiny, ktorý organizuje Zväz ochotníkov a zastrešuje ho obec Stará Pazova. V rámci festivalu diváci uvidia 8 predstavení, a to z Crvenky, Kuly, Sivca, Šídu, Uzdiny, Koviny a Starej a Novej Pazovy. Prvý večer je na programe hra Všetko o ženách v réžii Alexandra Baka. Festival otvára herec Srbského národného divadla Milan Kovačevič z Novej Pazovy a tohtoročná porota bude pracovať v zložení Viera Chrťanová-Ostojičová, herečka divadla Mladých v Novom Sade, Filip Markovinovič, divadelný a filmový režisér a Katarína Todorovičová, dramaturgička. Každý večer po predstavení bude prebiehať aj rozhovor, ktorý bude viesť riaditeľ RTV Stará Pazova Miloš Lazič. Zo sprievodných podujatí spomenieme výstavu plagátov festivalu od roku 2003 a bulletiny, jeden, ktorý vyšiel pred festivalom a druhý je naplánovaný po skončení festivalu. Na počesť víťazov 25. mája sa divákom predstaví ochotnícke divadlo Jovica Jelič z banátskeho Karaďordeva s hrou Prvá manželská noc. Tento víkend sa vo Valeve bude konať celoštátna prehliadka recitátorov pod názvom Básnik národa môjho. Zo staropazovskej obce sa cez pokrajinskú prehliadku, ktorá sa konala v Sečni v polovici apríla, prebojovali na celoštátne kolo tri recitátorky: Natália Miľušová z Novej Pazovy v strednej vekovej kategórii a ďalej Lora Meršaková a Jana Rumanová zo Starej Pazovy v kategórii dospelých. V poradí 8. etnogastronomický festival Zlatá Vareška, ktorý zastrešuje obec Stará Pazova, sa bude konať tento víkend v Starých Bánovciach v organizácii Klubu extrémnych športov Pustolov. Festival je koncipovaný ako jedinečná podsta rybárstvu a životu na vode. V sobotu bude otvorená výstava rybárskeho náradia a dejín rybárstva a v nedeľu sa o 12. hodine začne súťaž vo varení rybacej polievky. V poradí 3. zväzový turnaj v basketbale 3x3 Stará Pazova sa bude konať v nedeľu 19. mája na štadióne FK Jednota v Starej Pazove. Začína o 11. hodine a zastrešovateľmi sú basketbalový zväz Srbska a obec Stará Pazova. Na turnaji sa zúčastní 26 mužských a 6 ženských družstiev a na tých najúspešnejších čakajú hodnotné ceny. Prvé miesto je 100 000 dinárov, druhé miesto 20 000 dinárov a športová výbava basketbalového zväzu a tretie miesto športová výbava. V
sobotu očakávame polooblačné počasie s teplotami od 11 do 26 stupňov a slabý vietor zafúka z juhu a juhovýchodu. V nedeľu do obeda slnečné intervaly, popoludní už len oblaky a k večeru dokonca možný dážď. Najnižšia teplota 15, najvyššia 28 stupňov a mierny vietor z juhovýchodu. To už bola na dnes bodka. My vám želáme príjemný víkend. So správami sa prihlásime opäť v pondelok. Dovtedy sa majte pekne.